No, krátke video po asi 10 kilometroch. No, prešli sme už 10 km od Trenčína, nachádzame sa v obci pri Drietomej, neviem jak sa volá. Brusna pri Drietomej. Začína pritúhovať, už tancuje. On je slabý a fajčí, tak musí, tak jemu je zima. Ale všetkým máme zima a za chvíľu to zmrzneme. A mohli sme byť doma, napchávať sa koláčmi a sme premotivovaní psychopati. Akože šťastné a veselé, akože 28. decembra je dneska. 26. 26, pardon. 28 sme doma. 28 sme doma. A môže byť tak cca, koľko, minus 3 už môže byť? No, môže byť. No, okolo minus 3 a v noci čakáme asi tak minus 12 stupňov. Ešte máme pred sebou 20 km cca, takže ešte bude dosť sranda. A mali sme dobrú čokoládku teraz, preto stojíme. Dobre, ideme. Čau.